Zdraví, ja, moje meno je Matej a ja vás vítam pri recenzii Star Wars Rebels 3. série. Séria opäť sleduje príbehy našej starej známej skupinky rebelov, ale takisto aliancie ako takej a hlavne nám v podstate predstavuje jedného absolútne úžasného záporáka, čo sa týka mínusov a plusov pre sériu. Myslím, že tam nemá moc čo rozoberať. Uh, takže sérii jednoducho musím dať 10 z 10, pretože je za mňa najlepšia, moja najobľúbenejšia a tak ďalej z Rebels. Uh, hlavne kvôli uh, teda jednému členovi Impéria, ktorý je vlastne moja najobľúbenejšia postava zo Star Wars vôbec. Uh, nuž séria má 22 epizód uh, a to je tak prakticky všetko, čo by som bez povedal. Uh, je to za mňa naozaj najlepšia séria a teraz už poďme na epizódy ako také. Začneme dvoj epizódou Kroky k temnote, ako plus tu beriem predstavenie mojej obľúbenej postavy Tróna, takisto aj guvernérku Price, uh, celkovo vyzdvihujem lákanie z k temnej strane tým holokronom a takisto je tu predstavený aj Bendu, záhadná bytosť spojená so silou uh, jeden uprostred uh, a ktorý, ktorú vlastne dabuje tento úžasný človek, ktorý sa volá Tom Baker, ktorý je pre mňa známy ako štvrtý doktor, alias môj najobľúbenejší z klasikov, ale to vy viete, ak sledujete môj kanál dlhšie. A takisto je super, že je tu aj môj obľúbený pirát Hondo Onaka, takže celkovo táto epizóda je veľmi dobrá za mňa a tak ďalej. A ďalšia epizóda je Holokrony osudu, ako plus beriem celú tú vec s holokronmi, ten molov plán a tak. Vyzdvihujem prakticky všetky scény s molom, samozrejme hlavne to spojenie holokronov bolo zaujímavé a takisto scénku s bendom samozrejme. Ďalšia epizóda Antilisovo vyťahnutie, kde ako plus beriem celé to Sabinino splinutie v akadémii, predstavenie veďa Antilisa, ak sa to teda ráta ako predstavenie, ale proste jeho dajme tomu origin, ako sa dostal k rebelom. Ďalšia epizóda je potom Heriny hrdinovia, ako plus beriem ďalší náhľad do Herinej minulosti, do toho, ako žila, kým bola tak. A takisto samozrejme trónové taktiky, ktoré sú jednoducho geniálne. Ešte jeden malý moment, opäť sa musím pozastaviť nad hrôzou tejto animácie, pretože Cham Single jednoducho vyzerá fakt príšerne. Ja viem, že som to hovoril už minule, ale musím to povedať znova, sorry. Ďalšia epizóda je posledná bitka, plus je to, že táto epizóda je celá venovaná predchodcovi tohto seriálu Clone Wars, a celkovo tá technika sklonových vojen je veľké plus, aj tie titulky na konci, ktoré sú ako sklonových vojen, prakticky všetko na tejto sérii, na tejto epizóde vám má pripomínať klonové vojny. Nož ďalšia epizóda je imperiálne superkomanda, ako plus beriem celý ten nápad s mandalorianským imperiálnym komandom, to bolo veľmi zaujímavé, super je tu prepojenie opäť medzi Clone Wars a Rebels a to v podobe Gara Saxona. Inak celkovo Mandalorian mám, Mandalorianov mám celkom dosť rád, takže preto proste nemôžem nejako hejtiť túto epizódu, už len z môjho princípu. Ďalšia epizóda je Železná eskadra. Ako plus tu beriem opäť Admirála Tróna, jeho plány a trochu mi liezlo na nervy Martovo správanie, ktoré bolo miestami dosť otravné. Ďalšia epizóda je potom práca na Vinkatu. Myslím, že tu stačí spomenúť len jedno meno a to Hondo Onaka. A môžeme sa posunúť ďalej. Ďalšia epizóda je Špión. Toto bola zaujímavá epizóda, hlavne celé to vyšetrovanie v továrni na stíhačky. Bolo jednoducho geniálne, pretože proste trón. A um, celé tie scény uh, s tým, ako proste tí rebeli nakoniec uh, dopadali na svoje chyby, na svoje uh, vynálezy a proste tie nejaké veci, aby sa to celé pokazilo. Uh, no, proste jednoducho bolo to super. Ďalšiu epizódu tu máme potom vlastne... Uh, hm, ktorú bože ani ja neviem. Jo, viem, uh, vizie a hlasy, to je ona, áno. Okrem toho, že je tu bendu, je tu takisto aj mol a ak je to všetko málo, tak tu to do toho je aj datomír, sestrinoci a páčilo sa mi, že mol ovplyvňoval mysel Ezru, to bolo celkom zaujímavý point. Uh, takisto ešte Sabin dostane Dark Saber, čiže tiež celkom plus, opäť to je to nejaké prepojenie z, z Clone Wars, kde sme Dark Saber videli a mal veľmi hlavnú rolu v mandalorianských záležitostiach, takže uh, to je celkom plus za mňa opäť. Uh, ďalšia dvoje epizódka sú duchovia Gionosisu, toto je veľmi zaujímavá epizóda so Sovom Gererom a takisto sa mi páčila referencia na Dead Star, celá tá vec s tým, že klikla kde je jediný svojho druhu, že Jediovia by ho mali ochraňovať, mi zase pripomenula to z Clone Wars a takéto veci. Uh, pripomenul mi to trošku zila v tom zmysle, uh, že uh, ho obraňovali aj keď proste sa so ho chcel zničiť a tak. Uh, čo máme ďalej, uh, tak je epizóda Hlavica, ako polstu beriem toto, že bola vlastne celkom zaujímavá epizóda, ktorá opäť ukazuje genialitu veľkého admirála tróna a takisto bola uh, veľmi zaujímavá aj z toho dôvodu, že sa mi páčil aj ten uh, imperiálny droid, ten dizajn a celkovo tak. Ďalšia epizóda je skúšky Dark Saberu, kde ako plus beriem ten kananov výcvik Sabin s Dark Saberom, aby niekedy vlastne mohla viesť Mandalor a celú tú vec s tým, že najskôr ju trénoval Ezra, potom Kanan a proste tak to dávalo celé zmysel, bolo to také celkom plynulé na to, že sa to muselo zmestiť do nejakých 20 minút, alebo tak to vyzeralo celkom realisticky, dajme tomu. Ďalšia epizóda je dedičstvo Mandaloru. K tejto epizóde nemám moc čo dodať. Je tu Ursa, Sabinina matka, čiže opäť nejaké prepojenie s Clone Wars. Sú tu Mandaloriani, proste za mňa pecká epizóda. Potom tu máme epizódu cez imperiálne oči, ktorá ukazuje Kalusa, že je vlastne Fulcrum, tak ako oficiálne už a tak ďalej, ale Trón to samozrejme vedel už dlhšie že je Kalus špion. Zároveň tu bol takisto aj Jularen, veľmi zaujímavý. Jeho cameo sa mi tu tiež páčilo. Potom ďalšia epizóda je Tajný náklad. Ako plus beriem to, že tu bola Mon Motma a celkovo to bola veľmi fajná epizóda a takisto bola ukázaná základňa na Dantuine. Začiatok vlastne rebelskej aliancie v podstate a tak nejak. Ďalšia epizóda je dvojitý drojský agent. Myslím, že k tejto epizóde asi nič, nič moc nemám, len na ten humor a chemia medzi AP5 a Choprom bola super. Nuž a poďme na predposlednú epizódu, ktorá sa volá Dve slnka. Nuž, takže samozrejme táto epizóda je celá venovaná Tatuínu, ako už z názvu plinie je takisto venovaná Maulovi, Kenobimu a Ezrovi, takisto sa mi páčilo to cameo Luka Skywalkera a samozrejme zatiaľ ten najlepší súboj svetelných mečov za mňa osobne Mol vs. Obi-Wan, ktorý bol proste fakt úžasný. Ešte je tu pár svetelných súbojov na svetelné meče, ktoré mám rád, ale tento je proste taký legendárny by som priam povedal. No a máme tu finále, hodina 0. Toto finále je opäť úžasná ukážka trónovej geniality a ukážky jeho plánov, ktoré by aj vyšli, keby nebolo stupidity jeho členov posádky a potom jedného nečakaného faktu, ktorý som ani ja tak trochu nečakal. Celkom fajn tu bola aj guvernárka Priceová a tá vec s Benduomi prišla taká strašne divná. Na jednu stranu bol OP a na druhú jednoducho to bola divná vec. Takisto je tu ukázaná základňa na javine 4, tak trošičku nuž a to by sme mali tak nejak všetko, čo sa týka recenzie, pretože sme na konci so všetkým. S na záver by som povedal, že toto je naozaj najlepšia séria Rebels, už som to povedal asi trikrát, ale tak nevadí. Bolo tu proste všetko od akcie, mola, tróna po humor medzi droidmi a p5 Choprom až po Mandorio a Dark jednoducho za mňa, proste skvelá séria a mne je hrozne ľúto toho, čo budem recenzovať najbližšie týždne, pretože no, ideme z kvalitou trošičku dole. Každopádne to už by bolo teda všetko z tohto videa a majte sa.